Takže čus ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videjku. V dnešnom videjku je to odpal pyrotechniky z najbližšieho unboxingu. Ako môžete vidieť, tuto je v kufri. Je to Číňaky, to si nevšímajú. Tu je nejaký Spider-Man, tu je nejaký Price, tu je nejaký low price. Pozri sa, obrovská raketa. Táto raketa není z tej objednávky, ale všetku túto pyrotechniku môžeš kúpiť na stránke pyroe.sk. Poď si to kúknuť, link máš v popise. Pozri sa, aj takéto výmetníky máme, ktoré majú 38 mm. Ideme si to všetko postupne odpaliť. Som na to zvedavý. Takže priatelia, ako prvé si zapalíme pochodeň, ktorú budeme odpalovať veci. A ako prvú vec, tu máme takýto Happy Star, máme tu 5 kusov, ideme si to odpaliť. Pohodička, taká detská pyrotechnika. Ako ďalšiu vec tu máme takéto pikopiraty, 3 kusy. Máme tu posledný kus. Sú to novinky na stránke Pyroweb. Ako ďalšiu vec, priatelia, zdáme takúto fontánu plus 8 rán, normálne ohňostroj by to malo robiť. Poďme na to. Som zvedavý. Akože celkom dobre. V kuse tu inak behajú samé autá, špekulujú tu tí mladí deti na autách, tu šaškujú, lebo sme na letisku. S is for... Teraz ako ďalšie dáme si takéto malé rakety, mini rocket od ECR Pyro, stáli asi 5 €. Ich tam tuším 12 kusov, áno, 12. Takže priatelia, ideme si dať tie rakety. Ideme si zapaliť ďalšie, a nedá všetky naraz. To sú také neškodné raketky, len také malé. Akože za tie peniaze dá sa, priatelia. Posledné dve. Jedna nám ostala na zemi. A ako ďalšie, priatelia, kompaktik Spider-Man. Ideme si to narichtovať. Kompaktik Spider-Man, let's go! Na to, aký bol malý, dosť pekný. Dobre priatelia, teraz si dáme rakety z minulého videa, ktoré celý set stál 70 €. Najprv si dáme tie menšie, potom pôjdeme na väčšie. Priatelia, ideme si dať zvyšné, ostali tu dve. Veľmi pekné rakety. Ešte tu máme takéto väčšie, tiež z toho setu sú 3. Ideme na to. Veľmi pekné rakety. 70 €, ale dosť pohode. Ako ďalšie tieto dva vymetníky, 38 mm ráž plus fontána, by tam mal byť nejaký efekt, to zvedavý. Takže tieto dva vymetníky, poďme na to. Najlepšie je, že sa stala taká vec, že mi vyskočilo, že rezne slabej batérie, vieš. Takže priatelia, ako ďalšie tu máme kompakty low price, malý červený, veľký čierny, dáme si ich naraz.
pohodička. Takže priatelia, takáto obrovská raketa. Oh my god! Poďme na to. Wow. Takže priatelia, ak sa vám takéto videjko od Paľovci páčilo, dajte like, ak si tu nový, daj mi určite odber pre viac videí, napíš mi nejaký pekný komentárik, bude môj Instagram volade a to už je všetko, majte sa a čus. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, don't need no cap. I'ma ride or die with my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't seen me stack. No, it's not how you thought till you get right back up. That's how you get tough. Galaxies on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Ako ďalšie priatelia máme tu raketky Rabbit Invisible. Takže čo zase to robím, postih.